to zo Z3 vyťahnuté. Výbuch športový. Ešpenzetka. Ale vidíš, že Gusto chcela, aby sme sa napätovali. Prosím, dýchajte z hľadika. Áno, prvý štart, otoč kľúčikom, otoč, je neutrál, môžeš. Ja sa tak veľa. Aj, stoj, stop. Nakumuj, ja ťa podržím. Je to mojste. Co to sú tie? Emoce na mňa padnú. Dano, teraz príde najväčšia vec. Najväčšia. Zhasni auto. Počkaj. No, poď. Vyťahni si pekne dokladíky. Pozri si. Vyťahni si dokladíky, áno. Poď, teraz si vyťahni. Vyťahni. A čítaj. Dano, poistka na 4 roka. Ale čítaj doklady. No otvor. Danko, she wants it. Danko, give it to her, she wants it. Otoč to. Počkaj, ukáž doklady. Počkaj. Áno. Tam je meno. Pozri si. Zlepí. Pozri sa, Dano. Koho je to auto? Ste ju to mali vystačiť fixku. Dobre, nemám fixku. Dano? Dano. Posledná časť tuningu. Poď von. Mefisto, pusti to ešte raz. Na zadný pravý blatník. Ne, zadný pravý blatník. Pravý blatník. Tam je hudba, hej. Máte to? Ne, tak Vedeš nás? Dano? Vedeš nás? Pobíte sa, čo chceš? Lásko, chodíš nás? No na kapote, ale toho to nevydrží, lebo má trošku rýchlo. Počúvam ťa. Stretneme sa. Tak pôjdeme duch cez celé auto. Je to pekné, pár. A to je zadný pravý blatník. Podpíšte sa kto kam chcete a o to je jedno už. Dajte mi. Ne, Luky. Ale ty zase svoj čin nezmali. Jediná irotka je rozležný. Ale ja som mala na Ne, ale to bola. Ja som mala na náskúške dopravy do Tomčov pravopisu jednotku, neverím, promrčko. Čosko? Španielský jazyk a kultúra. Bonjour, madame. Odovzdaj ďalej fixku. Français.
Lukáš, chod zavrieť. Počkaj, všetky podpisy. Majiteľ. Kokot šoferovú? Kto není podpísaný? Babi. Super, aby to vyšlo. Tak na čo? Lulu, dneska bude ti za všetky. No ty, podáva do šatku. Chyto. Chyta na kúko. Ja som si podpísal. Počkaj, nafilmuješ mňa, ako sa podpisujem? Ďakujem. Medzi, nie? To je moje miesto. Máš to tam. Gustav, už odebal kľúčku. Na otvárenie okna, spolujazdcovi. Je niekto ešte nepodpísaný? Veď to je nové, to by malo byť záruke, ne? Katka. Poď podo mňa. Na strechu tu máš hoci jedno, pôjde. A srdíčko. Ne, ja ti vysvetlím, čo to je. Poď sem, ja ti vysvetlím, že čo to je. Vieš, čo je L? Pardon. Škoda. Deluxe. Takže to je L. Pre budúcnosť, páni. Deluxe, plné vybavené v koži. Záruke. 100% like. Dobrý večer. Robíme. Ahoj. Dobrý večer. Erika, ty kde si podpísaná? Ukáž, kde si. Erika, ukáž. To je veľké veci Erika dáva. Cano? Všetko funguje. Čo toto robia? Jak toto robia? Prečo mu razíti na hlave? Ja neviem. Dano! Sorry, že ťa vyrušujem. Dano, podpíš si vlastné auto. Podpíš si vlastné auto. Kam len chceš, Dano. A ja to, chce čisto. A ja, budem kolegiálny, ja sa pridám. Nezatváraj, Marky. Nezatváraj. No, áno. Tak teda. Danielko, ale tak, dobre. Janko, Danko, Marka, Dano? Dano, ukáž teraz, jak si strašne rád z toho auta, alebo strašne nerád z toho auta. Ne, teraz úplne seriózne povedz. Čo si myslíš o tomto darčeku? A na mňa sa pozeraj, na mňa. Keď to odšoferujem, To ti gratulujem. borec. Počúvaj, ja som ti to doniesol, takže to odíde aj naspäť. Haha. Toto je auto, nie je tam tie šmejdy, že Mercedes a také podobné sračky. Vieš čo, poviem ti jednu vec. Dano. Keď rozprávam o tom, že Mercedes. Ja som s týmto autom odišiel o 3:00. Michal Hvostík odchádzal o 3:30. Pol hodinu som ho čakal v Prievidzi, aby si vedel, ako toto auto ide. Prečo takúto kokočku značku si mu dajte? Kto vymyslel? Parky, ty máš niečo... Ale ne, 284 DS. Aspoň krajšiu DS, ne? Prečo 284? Kto vymyslel?
Ne, Farkašová. Kaiser? Kto? To je ich značka? Toho? Toho druhého. Ten, čo sa nemôže kúpať, hej? Čo nemôžeme hodiť do bazénu. No, tak asi pôjde. Ťažko nad tým uvažujem. Za takú značku, ako aspoň lepšiu Dieš mohol. Ježiš, ja nemám. Ty vieš.